čo máte v tablačke? Poďte sem na chvíľu. Treba nič pozrieť a to sem idem všetko dať. Nie, to nejde všetko sem, to všetko je triediteľné. To všetko treba recyklovať, tak ja vám ukážem, poďte sem. Ja nejdem, ja nič triediť, ja to všetko tu vytrtkám, ja nemám čo si myslíte? Toto železo napríklad ide dole do kovu, hej, čiže musíte vybrať. Aj tento kov, a to ide nevybrať, tak pomôžete mi, alebo budete tu len stáť? Všetko dávam do komunálu, ja to vyhodím všetko. Nie, kde to idete dávať, to nie tam. Pani, ale vás vôbec nezaujíma matka príroda, životné prostredie a takéto veci. Vy to všetko chcete do komunálu hodiť, ale ja som tu na to, aby som to vytriedil, takže nebojte sa, kľudne stojte, ja to všetko vytriedím za vás. Ale dobre mi matka prírody, nebuďte akční veľmi, všetko to tu dám. To prečo ste vyhodili? To sa zíde, to je úplne nová metla, pozrite. Čo je? Vy si vôbec nevážite veci, nič vám není treba, nič. Zober tu metlu, že to 7,5. Dobre, to si sem odložím a pozriem ďalšie veci. A vy idete vyhadzovať zálohované fľaše. To je ešte dobrá fľaša. Títo zberači, 15 centoviek. Aj tu je ďalšia proste, to takto skrčené fľaše, to je extrém. Tam máte v Lidli zálohované fľaše. Tam to treba zaniesť, to máte 15 centov za fľašu. To bolo v tej šťánke namočené. Dobrá trampolína, aj toto. To mi potom vyložíte, keď pôjdete naspäť, tam mám také miesto. A to určite to nebudeme vyhadzovať do komunálu. Tento vánkuš čo, veď to podľa mňa úplne, že je dobre. To len operete, to len vyzlečiete, to... Ja to nerozumiem, ako toto môžete hádzať takto len na jedno miesto. Veď ako chceš, to je jedno, ale ja nemám čas. Zober si ten vánkuš do šaty, doteraz som aj jašťal na ňo. Túto trampolínu ti vyhodím cestou a... Ja mu nenechám ani za nič. To sú dobré gumy. Na čo budú dve gumy, debilovi. Systém odložím. Vyložíte si, ktorým to ja. To si tu odložím. Zober to všetko, ale ja už nemám čas. No ma zdržuješ, ty kokso, každú fľašu tu zbieraš. Ako aký dobrý vánkuš, a chlap ide vyhadzovať. Ja, ale čo robíš? Keby som vedel, že všetko ti vyhodím pred dvor. Ja, ale čo kričíte? Veď tak jedná sa o to, že vyhadzujete potrebné veci. Iní by za to čo dali? Dobre, vypadni, ty matka prírody, ja to na budúce naše prídem, nebudem tu triediť a každý špak zbierať. Ty... Och. Ešte tieto struny ešte sú tu. Nerob, ešte je to plás! Vypadni, ty zberaš, vyjebáš.